teraz poprosím o slovo pána Ladislava Serenču. Dobrý deň, pravím. Pricestoval som tejto udalosti z Košic, lebo mi to nie je ľahostajné, čo sa deje. Chcem vám odkázať slova, ktoré verím, že ak by mohli obete toho 68. roku vám povedať, tak by povedali, my sme chceli žiť a nie hniť, ako teraz vy všetci hniete. Lenže čest výnimkám, to stále opakujem, kde sa pohnem všade, hovorím čest výnimkám, lebo sú ľudia, ktorí chcú, aby to tu fungovalo ako má, ale je viac tých, čo im podkopávajú nohy, polena pod nohy hádžu a bohužiaľ odrádzajú ich od toho ešte aj vlastní ľudia. Nechcem to komentovať, ale veľakrát som už mal také problémy aj za bývalého režimu a ja doslova sa hanbím, že tak sa správame, ako sa správame. Nie som muž, ktorý má dar reči, ale som muž činu a ja svoje aktivity vyvíjam, kde sa len dá, ale bohužiaľ, marná sláva. Ďakujem za pozornosť.